Sobota 6. apríla 2024 sa navždy zapíše medzi najsmutnejšie dni nielen v Starej Ľubovni, ale aj na Slovensku. Pri nehode v Spišskom Podhradí prišli o život 17-ročné dievčatá Katka a Lucka i 18-ročná Sofia, všetky zo Starej Ľubovne. Tak je to, ťažko sa mi hľadajú slova. Ja vyjadrujem naozaj takú blízkosť, najmä pozostalým. Mimoriadne nešťastná kolízia autobusu sa udiala pri Spišskej kapitule, kam sa vybralo 1600 mládežníkov na stretnutie v rámci diecézy. Na miesto boli vyslané všetky záchranné i bezpečnostné zložky, ktoré poskytovali pomoc študentom Staroľubovnianskeho cirkevného gymnázia. Postupne sme sa dozvedali, že tri obede sú všetky naše žiačky. A je to veľmi ťažké pre rodiny, pre našu školskú rodinu, aj pre celú ľubovianskú komunitu. Mimoriadne smutná udalosť sa dotkla najmä rodín obetí, na situáciu však boli odkázaní aj študenti. V tejto súvislosti požiadal riaditeľ o ich ochranu vo verejnom priestore. Chcem vás poprosiť o takú citlivosť aj pri získavaní, aj pri prezentovaní informácií, hlavne o takú ochranu žiakov, lebo je to pre nich naozaj veľmi citlivé. Mnohí boli veľmi blízko spojení s tými dievčatami. V rámci krízovej intervencie prišlo do školy 13 vyškolených psychológov z občianskeho združenia IPčko v Prešove. Tí v smutných časoch vyzdvihli ucelenú a dobre fungujúcu komunitu. Mladí ľudia a decka sa dokážu s tou obrovskou tragédiou takisto vysporiadať, ale veľmi záleží takisto od toho, že ako zafungujú tie prirodzené naše zdroje. Niekedy sú to vzťahy a pri tých mladých ľudí je to absolútne dôležité, tie vzťahy rovesnícke. Oni sa teraz veľa o tom rozprávajú, veľa samozrejme spolu plačú, rozmýšľajú o tom, že čo ďalej. Mladí ľudia podľa odborníka vo veľkom premýšľajú, ako situáciu zvládajú dospelí. Pozorujú ich a prenášajú si tú svoju vlastnú, to svoje vlastné prežívanie a majú pocit, že musia byť dostatočne silný na to, aby pomohli tým dospelým. Súčasťou intervencie bola aj myšlienka, aby študenti spolu s učiteľmi vytvorili v priestoroch školy pietné miesto a vyjadrili tak svoj vzťah a lásku k obetiam. Ja som naozaj nesmierne prekvapený, potešený z toho, aký prístup má vedenie školy v tom a naozaj cítia aj veľkú podporu od okolia. Je to veľmi dôležité, chcem vás o to aj poprosiť, aby sme im tú podporu dávali ďalej a zároveň ale, aby sme im nechali priestor. V stredu 10. apríla sa nad Starou Ľubovňou znášal obrovský mrak bôľu, ticha a smútku. Mesto sa lúčilo s obeťami nehody v Spišskom Podhradí. Stovky ľudí nielen z mesta smerovali svoje kroky k chrámu Matky ustavičnej pomoci, kde sa konala svätá liturgia. Slávili ju arcibiskup grécko-katolíckej cirkvi vladyka Jonáš Maxim, spišský diecézny biskup František Trstenský a toronský biskup Marian Andrej Paca, ktorý pôsobil v Starej Ľubovni, a to za prítomnosti viacerých duchovných. Nakoľko žijeme v tom paschálnom období, tak ten obrad bude viac menej taký radostný. Pretože kresťan žije radosťou na vzkriesenie a sú to veriaci ľudia, všetky tri rodiny, aj tí študenti, aj oni išli aj na to stretnutie, teda cirkevné stretnutie mládeže. Boli to dievčatá, ktoré žili v milosti Božej posvedzujúcej. Bohoslužbu z chrámu mohli sledovať prítomní aj cez veľkoplošné obrazovky a aj cez ľubovniansku mediálnu spoločnosť bol zabezpečený živý televízny prenos. Slova útechy prichádzali zo všetkých strán. Do Starej Ľubovne ich adresoval aj pápež František. Odovzdáva vyhasnuté mladé životy Božiemu milosrdenstvu a vyprosuje duchovnú útechu príbuzným a všetkým, ktorých táto strata zasiala. Najväčšiu bolesť si niesli najbližší, zdieľalo ju však nielen mesto, ale i celé Slovensko. Máme také pekné príslovie, že zdieľaná radosť je dvojnásobná a zdieľaná bolesť je polovičná. A práve v tieto dni ja som cítil, že potrebujeme vyjadriť tú zdieľanú bolesť s tou situáciou, ktorá sa stala, práve preto, aby sme ju zmiernili. Úplne odstrániť ju nevieme. To nie je v ľudských silách, ale v Božích áno. A po tomto čase naozaj takého trúchlenia, ktoré bolo tie prvé hodiny, dni, myslím, že teraz je veľmi dôležité vlievať nádej. Ťažko to niesli aj študenti cirkevného gymnázia. Bolo až zvláštne v predchádzajúce dva dni v škole sledovať, ako nás táto udalosť spojila. Ako nás oni všetkých spojili.
V deň pohrebu boli v pohotovosti všetky bezpečnostné i záchranárske zložky v súčinnosti so samosprávou. Tá spolu s cirkevnou obcou vyzvala, aby na miesto vencov účastní rozlúčky priniesli biele ruže. To vnímať ako symboliku? Áno, pretože to boli dievčatá, alebo sú dievčatá vo výkvete života. A prakticky každý ten človek, každý ten kresťan chce stretnúť Krista. A oni ho stretli, aj keď takýmto spôsobom veľmi tragickým. Smútočný dav sa neskôr presunul na nový cintorín, miesto posledného odpočinku troch mladých dievčat zo Starej Ľubovne. Nepredstaviteľné, hrozné, absurdné, to boli slová, ktoré sa v ostatných dňoch skloňovali v súvislosti s tragickým úmrtím troch dievčat Katky, Lucky a Sofie. Ťažké to bolo pre ľudí, ktorí ich alebo ich príbuzných vôbec nepoznali, to bolo už pre Staroľubovňanov. Malé mesto vnímalo ich samotné a ich rodiny veľmi intenzívne. Aj na poslednej rozlúčke s nimi padli mnohé pripomenutia ich krátkeho, ale naplneného života. Všetky tri boli študentkami Gymnázia svätého Mikuláša v Starej Ľubovni. Mali svoje sny a plány. Rozhodovali sa, kam pôjdu na vysoké školy. Pretrhlo sa slovo. Nedoznelo. Stíchla rozospievaná pieseň. Zaschli farby na maliarskej palete. Ľudská. Chcela byť lekárkou. Citlivá, pokojná, mimoriadne skromná, najstaršie dieťa v rodine. Veľa času venovala modlitbe a preto niekedy meškala na vyučovanie. Mala rada prírodu a Tatry, bola nároživou hubárkou i bežkyňou. Krok za krokom si plnila cestovateľské sny, tešila sa na výlet do Prahy s kamarátkami i do Vantači či v Chorvátsku. Rada spomínala na najlepší výlet, návštevu babky a detka v Amerike. Milovala rozhovory so svojou mamkou a sestrou. Ako len krásne sa s nimi o všetkom rozprávala, snívala o budúcnosti. Príjemne sa cítila u babky a detka dole na Jarmočnej ulici, najmä keď tam boli tety a sesternice. Náruživo čítala, či počúvala knihy. Tiež recitovala. Len pred niekoľkými dňami zvíťazila v okresnej súťaži Hviezdoslavovu Kubín. Niekoľko rokov bola v lete súčasťou hradných rozprávok s pesničkami. Spev jej tiež prirástol k srdcu. Poslednou piesňou, ktorú zaspievala, bola Hristos voskrese. Veľmi túžila po vlastnej izbe. Zbožňovala kávičky s Emou v soške. V škole našla tiež práve a úprimné kamarátstva. Chystala sa tento mesiac ukončiť vodický kurz. Tešila sa na prvý prípitok vínom so svojimi rodičmi, keď už bude dospelá. S krstnými rodičmi, tatikovými súrodencami, Dankou a Tomášom, bola ich prvým krsňatkom, prerozprávali celé hodiny. Nadovšetko milovala svojich rodičov a súrodencov Danielku, Barborku, Ľuboška a Lukáška. Obetavo a s láskou pomáhala rodičom so starostlivosťou o najmladších členov rodiny. Sofia. Túžila byť učiteľkou alebo právničkou. Prvorodená, poslušná, radosná, spoločenská, vždy akčná a o všetko sa zaujímala. Chcela robiť veľa vecí naraz a potom sa zlostila, že to nestíha. Vedela si uznať chybu. Bola nadmieru svedomitá a obetavá, vynikajúca študentka. Čo si raz zaumienila, to aj splnila, sršala z nej energia.
Milovala ľudí, hudbu, kultúru a hradné rozprávky. Svoj mimoriadny spevácky talent od malička rozvíjala v základnej umeleckej škole. Výnimočný hlasový rozsah v spojení s pracovitosťou a vytrvalosťou jej priniesli desiatky ocenení v celoslovenských i medzinárodných súťaži, naposledy z Malty. Jej nenapodobiteľný hlas znel na všetkých významných podujatiach v meste, regióne i za hranicami Slovenska, tiež v etéri na rádiu Lumen či v stovkách domácnosti prostredníctvom piesní z koncertov základnej umeleckej školy či z DVD a CD hranej rozprávky. Vždy túžila po malom nahrávacom štúdiu, čo sa jej splnilo. V zásuvke mala vlastné gospelové skladby, ktoré chcela ponúknuť ľuďom oslavovať cez ne Boha. Pre sestru Katku bola veľkou inšpiráciou, vzorom v hodnotách, v cieľoch, v speve, v tom, ako slúžila v cerkvi pri detskom zbore. Ako sa s ňou vedela o všetkom porozprávať, nenahraditeľnou partnerkou v duetoch. Sestra Janka sa o ňu vždy mohla oprieť, veľakrát jej poradila s básničkami, ale aj v tom, ako sa obliekať, inšpirovala ju v hudbe. Nadovšetko si vážila, ctila a milovala svojich rodičov, sestry Katku, Janku a Klárku. Veľmi rada chodila k babke Eme a detkovi Mikulášovi. Veľa lásky dostala aj od svojej starkej Alžbety, kým žila. Krásny vzťah mala s Ujom Miťkom, ktorý bol ako starší brat. Veľmi sa túžila pozrieť za krstným jarom do Kanady. A v umení pre ňu bola veľkou inšpiráciou krstná Magda. Katka. Tešila sa zo života, mala veľké plány. Chcela študovať medicínu, byť úspešnou a obetavou lekárkou. Vzhliadala k Bohu. Pravidelne chodila na duchovné stretnutia, turistiku s kaplánmi i na adorácie. Viera bola pre ňu dôležitou súčasťou života. Od malička ju zdobil nádherný úsmev, ktorý nezmizol z tváre ani v čase dospievania. Milovala prírodu, zvieratá a umenie. Úspešne absolvovala základnú umeleckú školu, výtvarný odbor. Svedčia o tom jej obrazy, plné kvetov, zvierat a prírody, tiež predmety, ktoré dokázala svojimi šikovnými rukami vytvoriť z modelovacej hmoty. Venovala sa tiež športu, basketbalu. Bola členkou mládežníckeho parlamentu pri Centre voľného času, rada a často pomáhala, pracovala ako dobrovoľníčka. Veľká fanúšička hokeja. Najviac fandila klubu HK Poprad. Osobne sa stretla so slávnymi slovenskými hokejistami, ktorí aktuálne pôsobia na pôde NHL. Sledovala všetko dianie okolo formule a tešila sa na veľkú cenu Formuly 1. Navštívila Rím a nedávno aj Londýn, z čoho mala veľkú radosť. Nadovšetko ľúbila svojich rodičov a oboch starších bratov, Mareka a Martina, ktorí sa o ňu starali, ochraňovali ju a boli pre ňu vždy oporou. Tiež babku Betku bola jej jediná vnúčka, ktorá ju každý deň vyčkávala na okne, keď prichádzala zo školy. Krásny vzťah mala s mamkou, vždy hovorila, že od nej nikdy neodíde, že sa o ňu postará. Krstní rodičia, Janka a Dušan, jej boli vždy dobrým príkladom, viedli ju k viere a k duchovnému životu. Často sa navštevovali a snažili sa tráviť spolu veľa času. Svojimi milými slovami rozveseľovala a spríjemňovala každý deň všetkým ľuďom, s ktorými sa stretla. Drahé dievčatá, ďakujeme vám, že ste tu aj teraz s nami. S kolegami sme sa zhodli, že aj keď bola každá iná,
mali spoločné črty. Boli skromné, nenápadné, nejako nepotrebovali byť stredobodom pozornosti. Ľudská vynikala svedomitosťou. Všetko sa snažila mať splnené. Negatívne vlastnosti nedokázala ani zahrať, nie to ich cítiť. Sofia mala obrovský dar hlasu a talentu na spev. A kedykoľvek ním bola ochotná poslúžiť, či v chráme, či v škole. Tam, kde to bolo potrebné, chcela, aby boli ľudia radosnejší. Katka bez zviditeľňovania v tichosti veľa pomáhala okoliu. Venovala sa na stretkách deťom. Pamätám si už len s úsmevom. Ľudská. Meno svetla, svetlo pre nás. V každej tme si dokázala zažiariť. Svojou silou, motiváciou, odvahou, empatiou. Svojim humorom a zapálením. Hlas sa jej zvýšil, len keď sa smiala. Inak nás ním upokojovala. Boli sme bližšie k slnku, v Chorvátsku, po únave dňa, keď každý z nás šiel radšej spať, v energii večera si tancom radosť pretvorila. Ráno si ťažila krásu morského dna, len nohy ti vždy trčali z mora a v rukách mušle. Ty si nás vždy podržala a my ťa teraz podržíme v našich spomienkach. Sofia, anjel s ľudskou tvárou a hlasom nehy, s veľkým srdcom pre nás, dobrotou, milosťou, láskou. Žena smejúca sa očami, krehká a čistá sťa biela ľalia. Jak ľalia medzi trním je naša priateľka medzi dievčatami. Očarila si naše srdcia, sestrička naša, nevesta. Očarila si naše srdce jediným pohľadom svojich očí. Celá si krásna, priateľka naša. Vždy, keď budeme spievať chválospevy, pripájaj sa k nám. Katka, náš kvet, ktorý je už krok pred nami, no stále s nami. Kvet, ktorý nám vždy vyčaril úsmev na tvári. Jej prítomnosťou sme aj my rozkvitali. A jej ochotou sme stále boli obohacovaní. Jednoduchosť, v ktorej sa skrývala, tvorila najväčšiu krásu jej duše a srdca. Pre mnohých z nás si bola ako sestra. V očiach milovaných krpcov bola ako matka, ktorá vedela vnímať ich svet. Bola pre nich tou, ktorá ich zodvihla v každom momente, strávenom s nimi. Jej prítomnosť bola ako tichý sľub ochrany. Dnes si náš triedny anjel strážny. Čo iné by sme mohli vysloviť, než ďakujeme. Ďakujeme za dar vášho života. Boli ste a naďalej zostávate darom, ktorý sme nezaslúžene dostali od Boha. Darom, z ktorého budeme čerpať po celý život. Prinášali ste nám radosť, lásku, múdrosť, blízkosť, nebo, ktoré ste v sebe nosili a Krista, za ktorým ste šli. Som veľmi vďačná, že som ich mohla poznať, že som ich mohla spoznávať, že vďaka vám, že naozaj som mohla byť pri nich. Že za každým sa stále tešili, keď sme mohli byť spolu. Sofia stále hovorila, že Anna, ešte poďme sa modliť, ešte nechoďme preč z tohto chrámu. Ľudská sa stále tešila, keď mohla byť ešte viac a viac s nami. Veľmi žiarili, keď sme boli takto spolu. A stále, keď som sa pozerala na nich, tak to bolo presne o tom, že som sa pozerala do Kristových očí.
a všetci my za týchto pár dní a hodín možno sme sa x-krát spýtali otázku, prečo? Prečo? Ale keď som sa modlil v tieto dni, tak mi napadala otázka, nie prečo, ale kam? Kam išli naše dievčatá? Kam smeroval ich život už tu na zemi? Kam nás ťahali už tu na zemi? Kam ich príklad, ich modlitby a ich spôsob, ako žili, nás ťahal už tu na zemi? Niekoľkokrát tu už padlo Sofia, múdrosť, Lucia, svetlo, Katarína, očistenie alebo čistota. Mi sa to veľmi silno spája s tými múdrymi pannami. Múdre panny, čisté, ktoré mali svetlo. A keď Ježiš prišiel neočakávane, neprekvapil ich. A Ježiš prišiel neočakávane teraz. Nikto nečakal, že teraz dôjde. Ale boli pripravené. A viete, toto je pre mňa odpoveď na tú veľkú, veľkú otázku, že prečo? Prečo? Každý z nás sa práve možno na to pýta, prečo? Lebo boli pripravené. Boli pripravené na nebo. Mnoho krásno smutných spomienok zo stretnutí s Ľudskou, Katkou a Sofiou majú určite mnohí ľudia. Tieto vzácne okamihy si isto udržia v srdci po celý život. S Bohom, dievčatá, mali sme vás radi a nezabudneme. Znie v týchto dňoch odkaz z mnohých úst do neba.